Takže čaute, dneska vítam pri novom videi, kde hráme druhé pokračovanie s Kuborom. Ja som tu dneska s Chomošom, pozdrav. What's up, man? Jak si to povedal dobre? Takže Hráme. už to hovorí Andrew. Nie, tu nič, kamo. Tu vidíme, že tam máte 39 pozrietí, takže je to úplná bomba, sme vyhoreli, kamo. Tak úplne začínajúci prvý kanál, ideme bomby, kamo. 39 slednúťky, alebo koľko už som videl. Hej, no, kámo, to je bomba. Že sme iba vydali prvé video, a takže s Chuboronové vybuchlo, kámo, čo si dúlo. A dneska sme dali už komentáre, lebo sme zabudli dať komentáre. Prepáčte nám to. Píšte tam. Čo dáme? Dáme to, čo minulé. Počkaj, dáme Close spawn. Od spawn. OK, enter, let's go, funguje. OK, dáme menu, svoj mod. Sme zase vonku, takže. Máme tu pavúk. Kde? Tam máme taký veľký. Chápeš? Nie, tam taký veľký. No. Mám starý Minecraft. Počkaj. Dobre, ja ho dám tu. Si, to ja zatiaľ idem k otcovi. Ja neznám, čo mám zrobiť. Si idem zazvoniť. Máme tu nabíjačku. Že potrebujeme zistiť kód. Ide, počkajte. A ďakujeme za 7 odoberateľov, kto dali odber. Ste fakt frajeri. Asi mikrok nefunguje, neviem, skús to povedať. Haló, počujete ma? Že Funguje? Či? tí, čo dali odber, ste fakt machri, kamo. Áno, presne tak. Počkaj, nevidím. Aj tí, čo dali like, 675. aj tí, čo si pozerali naše video. No, naše video. 675, hej? Pamätaj si. 675, dobre, pamätám. Počkaj. Ona ide pohľad kvetke. Igor. 675, dobre. Tak dobre. Môžeme ísť, ideme ku otcovi. Ona vyšla? Let's go, teraz to môžeme v minulom videi sme si nevšimli, tu bol bug spray. Tu je, či antifed. Hej, tam bol. Ja som kúkal to na video, som povedal toho strich a ja taký. Veď tam bol antifed a ja taký. Ja som sa nevšimol. My sme mohli uteknúť, kámo. Ideme teraz uteknúť. Dúfam, že sa nám to podarí za neviem koľko minút. Dobre, rýchlo tu. 675 je kód, hej. A zajtra možno vyjde tiež part 3, ale ešte to nevieme presne, lebo proste to neviem ešte. Potrebujem, možno vyjde zajtra. No. Kamo, potrebujem tie pilulky. O čo ide? To ide, aký typek ide? Oh my god. Počkajte, ja to dám tikšie, lebo my to máme na plno. Tam je oco. On si ma všimol. Nie. Chat, nie. A určite odoberajte toto video. Určite dajte like, odber na tomto videu a choďte aj na druhé video. Keď ste ho nepozerali.
To si robíš džuka. Naša tá pošťatá reklama. Prečo mi takto je na hru? Čo som rečoval, kámo? My sme boli na ihrisku, hej. A nikto tam nebol. Hej. Nikto, vôbec nikto. Akože boli tam Deti. hej. Aj cigáni som myslel. Ja neviem, ale teraz furt, keď my točíme videa, furt tam takto je. Hej. Jaké bolo číslo? 675. Nie. Musíme zase asi. 657 živý. 657. Aha. 675? Hej. Tak tomu napísal. Tak teraz asi. Ušlo do screen. No. Ale tak by bolo zapálené svetlo. Nie, bro, to si neviem akorát do konca videa. Nie, my sa my skúsime uteknúť v tomto seriáli. Keď neutekneme, to asi utekneme zajtra. Zajtra. Možno aj budeme aj točiť, možno aj Granny, alebo nejaké iné hry. Takže určite dajte like a odber. To duch! Hej, normálne. Podľa mňa zase na Mario na ihrisku. Hej, ale dačo také, Špekáčky. aby som si dal. A ja kamu. Ja mám furt klobásu, ale špekáčky sú lepšie, som mi zdal, ale že oveľa. Hej, keď opekáme, bro. Nice. Čo je jak? No. Konečne, dobre. Dobre, máme posledných 2 minúty, takže musíme to dať. A za 2 minúty to asi už nedáš. Reklama! Však? No. Reklama! Ja som to zakričal. Bro. Keby si vedel, aké je zblízka veľký, to akože nebojím sa. Už 675, hej, Gennady. Nemôže nás chytiť. Už na... Posledné kolo, kamo. Tomu takto napíše zás. Asi zajtra už dotočíme video, ale možno to ešte stihneme dneska aj zvierať, ale to už pochybujem za ňa. Ok. Tak. Aha. 4, 3, 2, 8. 4, 3, 2, 8. Dobre, ja si to pamätám. 4, 3, 2, 8. Musíš si to zapamätať. Ja si to pamätám. Jak? 4, 3, 2, 8. Dobre, som nezavrasil. By som potreboval mamu vylákať, že by som mohol urobiť toto. Ale nemáš to Tu je handra. Nie. To si robíš žuk. My nemáme proste rádi toto handrik, bo potom už sa nám nevydarí asi video. Dobre, rýchlo to musíme spraviť, ešte v tomto videu potrebujem utiec, lebo už chcem dokončiť túto sériu. Nemôžem svietiť. Takže teraz úplne rýchly speedrun. To nedotiahne.
počkaj, asi. Kde je tá kvetka? Ja tu nič nevidím. Ja sa aspoň rýchlo zoberiem tú kvetku. To asi už nedáš. Dám to, mám to. Zabíraj! Dobre. Dobre. Možno nás chytí, možno nie. Ešte nevieme. Tivo? Ešte mu takto napísal, tak to je super. Ja neviem. Mamka nás asi chytí. Potom rasta. Ona je pred skriňou asi. To neviem, čo ma chytí. Kámo, nie, to mi primodajú. Fú. Kámo. Dobre ľudia, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odberám sa v ďalšom videi. Tak a v druhom parte sa to dúfam, že utekneme. Skúsime sa uteknúť určite. Takže dajte like a odberám sa v ďalšom videi. Takže čus, pozdrav. Čus!